Rodinné vinárstvo Ištván Pince v Šahách predstavuje unikátne spojenie tradície a poctivého remesla. Prevádzka sídli na vrchole Kalvárie a očarúva hostí rustikálnym štýlom, v ktorom sa pri výstavbe dbalo na využitie autentických historických materiálov. Firma vyrába vlastnú kolekciu kvalitných vín bez pridaných chemikálií, pričom ku každému hroznu pristupuje s maximálnou láskou a odbornosťou. Ištván Pince ponúka veľkorysé priestory s kapacitou až pre 100 hostí, čo z nej robí ideálne miesto na organizovanie svadieb, firemných akcií či rodinných osláv. Návštevníci oceňujú najmä dýchberúcu panorámu pohoria Boržóny a kľukatý tok rieky Ipel, ktoré dotvárajú pokojnú atmosféru ďaleko od druhu sveta. Okrem degustácií a gastronómie poskytuje firma aj ubytovacie služby pre menšie skupiny. Ištván Pince je to miesto, ktoré si získa srdce každého hostia svojou pohostinnosťou a jedinečným charakterom.